Vítám vás u sledování podcastu Voxpotu, který se jmenuje Krize a je to takový náš redakční povídací podcast. Dnes ho se mnou uvádí moje kolegyně Eva Čeplová a kdo bude naším hostem, se dozvíte už zanedlouho, ale předtím ještě mám tu povinnost říct, že tenhle podcast, stejně jako všechny ostatní podcasty Voxpotu, vzniká jen díky podpoře našich předplatitelů a předplatitelek, kteří se rozhodli vstoupit do Voxpot klubu. Když tam vstoupíte, kromě podcastu budete dostávat exkluzivní newslettery nebo přístup ke speciálním článkům a na naše redakční akce. Takže budeme se na vás těšit v klubu a teď už je otázka na Evu. Koho tu dneska máme? Tak děkuji, Vojto, za slovo a je mi velkou ctí tu přivítat našeho dnešního hosta, politického komentátora a spisovatele Arpáda Šoltése. Takže dobrý den. Dobrý den, děkujem za pozvání. Zdravím vás taky. A my bychom se vás dneska chtěli zeptat na pár, nebo spíš tak s vámi prodebatovat tu situaci, která teď na Slovensku je, protože Slovensko, já bych tak řekla, asi tak po roce opět vlastně přitáhl pozornost českých médií. Řekla bych, že tak v těch posledních měsících byl tam určitý útlum, že ty novináři čeští se už mu tolik nevěnovali, ale teď se zase zpátky vlastně ta pozornost na to Slovensko vrátila, protože teď v těch posledních dnech jsme tam viděli takzvané křídové protesty, a které vlastně vyvrcholily v pondělí takovou jako ohromnýma velkýma demonstracema, bych řekla, na slovenské poměry vlastně po celé zemi, napříč celou zemí. A já jsem byla docela překvapená, že to opravdu byl Pezin, že to byl Žilina, Nitra, opravdu bylo to velké po celé zemi. A tak bychom se rádi vlastně k této zemi vrátili a podebatovali, co se tam vlastně děje. Tak možná bych to odstartovala otázkou, jestli vás tohleto poslední dění jestli jste to poslední dění sledoval a čekal jste takovou velkou účast na těch protestech pondělních. Samozrejme, že som sledoval, stále má živý komentovanie slovenskej politiky. Nemal som nejaké očakávania, že aká by mohla byť účasť. Skôr som si tak nastavil v hlave, že aká by mala byť na to, aby som nemusel povedať, že to Slovensko definitívne skončilo a že už spoločnosť nemá žiadnu imunitnú reakciu. Celkom sa to priblížilo k mojim korigovaným číslam. Lebo keby sme to porovnávali s Českom, spomeňte si, koľko ľudí mal Andrej Babiš na Letnej a to z dnešného slovenského pohľadu neurobil nič zlé. No, ale zase to byla výjimka, stalo se to podle mě jednou nebo dvakrát a vlastně Česko je taky dvojnásobně velké. Kolik jsou ty vaše čísla? To, že je iba dvojnásobne väčšie a v Bratislave bolo 50 000 ľudí, povedzme. Zároveň do Bratislavy je to z celého Slovenska trochu dál než do Prahy v Česku. Áno, a možno počasie a čokoľvek, ale berme, že aký podnet, že čo vlastne vyprovokovalo tú spoločnosť k tomu, aby sa takto masovo zdvihla v Česku a čo sa momentálne deje na Slovensku, ale napriek tomu práve, takže na Slovensko dobré, len ja som celkom alergický na tú vetu, že na Slovensku je to dosť dobré, lebo to potom sami zo seba robíme nejaký štát druhé až tretej kategórie. Ale zase z druhého pohledu, já jsem na těch protestech jednou byla, jakožto reportérka a poměrně mě zaujalo je ta kontinuita toho. Vím, že tam teď byla nějaká pauza, ale opravdu, když jsem tam byla v tom letos v lednu, tak to už bylo po několikáté a ty lidé tam v tom mrazu tam chodili každý týden a bylo to vlastně neuvěřitelně takové. Jo, přesně tak. To si nepamatuju v Česku, že by něco tak to vydrželo dlouho, že takhle vytrvale by lidé chodili protestovat. Áno, len ich bolo relatívne málo v tých posledných obdobiach. Sú to viac menej stále tí istí ľudia a Viktor Orbán naučil svojich ctených autokratických kolegov, že protesty si stačí vysedieť v suchu a v teple, pokiaľ sa nezdvihne taká masa ľudí, ktorá rozhoduje voľby. A ono to taká masa nie je. Čiže ak je ten pokoj protestný, ja ako ašpirujúci autokrat si sadnem do svojej vyhriatej kancelárie, vezmem si fľašu koňačiku a počkám, kým sa rozídu, pokiaľ mám rozum. To zatiaľ Robert Fico dôsledne robí. Ale tieto posledné protesty na Slovensku boli naozaj dosť veľké, čo ma potešilo. Veľmi pekne funguje tá kriedová revolúcia, čo vzniklo úplne spontánne. Mne sa páči, ako sa vlastne
presunul naozaj ten mechanizmus internetových mémov do fyzického sveta, lebo to je vlastne ako mém, tie nápisy kriedov. Už samotná krieda dnes funguje ako mém. A to je dielo slepej náhody, že nejaká asi nie veľmi bystrá riaditeľka školy v spolupráci s ešte menej bystrými policajtmi vyrobili prúšvih, ktorý naštval naozaj celé Slovensko. Aj vôbec tá situácia, že to sa udialo 10 dní pred zrušeným výročím 17. novembra, prišli policajti do školy šikanovať študenta. Na mě neustále skáčou nějaký reelska na Instagramu, kde se dělají vtipy z toho, že křídou se řeže koks. To je to hlavní, co kolem toho vzniká, nebo co tam ještě vlastně jako za ty memetické obraty? Najkrajšie je to, čo sa deje priamo v tých uliciach, že naozaj tie ulice boli všade počmárané kriedou a niektoré tie odkazy sú veľmi inteligentné, veľmi vtipné, ako napríklad žij tak, aby si sa nemusel báť kriedy. To je pravda. Super. A může se teda, jako co teda ty protesty reálně znamenají, když autokrata nesesadí? No, znamenajú aspoň to, že ešte tá spoločnosť má nejakú imunitu. Otázka je, akú veľkú, pokiaľ by sa ašpirujúci autokrat rozhodol siahnuť po naozaj autokratických prostriedkoch, treba po hrubom násilí. Myslím si, že ak sa na to Robert Fico neodhodlal teraz, že sa už neodhodlá a to bude vlastne jeho koniec. Lebo jeho volili ľudia preto, lebo od neho očakávali pomstu, revanš a si ten revanš predstavovali inak. Predstavovali si tak, že aj keby nikto priamo nevysel z kandelábra a nikoho by niekde nezabili na ulici, takže aspoň skončí veľa ľudí za mrežami. A to sa zatiaľ nedeje. Ako Robert Fico sa zatiaľ neodhodlal odinštalovávať demokraciu nedemokratickými prostriedkami. Zatiaľ sa na to snaží využívať legislatívny proces. Tomu ide dobre. Okrem toho tam naozaj nastáva totálny rozklad inštitúcií, ktoré už aj predtým vlastne boli po väčšine fake a existovali iba na papieri. A Igor Matovič ich kvalifikovane načal. V podstate ich prešiel buldozerom a Robert Fico už iba odpratáva trosky. A možno nakoniec nebudem musieť siahnuť po žiadnych drsnejších metódach, lebo uvidíme, ako budú vyzerať ďalšie slovenské voľby. Ja si nemyslím, že možno budú slobodné, ale nemyslím si, že budú férové. Já bych se možná ještě vrátila k té jedné věci, a to tedy ohledně toho, že Ficovi příznivci podle vás vlastně, nebo aspoň tak to na mě vyznělo, že tedy nebyl Fico dostatečně tvrdý vůči svým oponentům a to se vlastně může jeho příznivcům dost nelíbit, protože já bych spíš řekl, nebo to byla taková ta moje představa, která je možná mylná, že vlastně teď vidíme, že Směru padají poměrně preference, nebo že se drží na nějakých 17% a jeho vlastně předběhlo progresivní Slovensko a vlastně jsem si říkala, že to je tím, že Fico zklamal ty svoje příznivce, že například tím, že tu stabilitu, kterou tolik vlastně hlásal, že ji přinese, taky vlastně nevrátil a že tedy vlastně je tam ten důvod taky ekonomický, že zkrátka nenaplnil ta očekávání, která od něj ten jeho elektorát očekával, ale možná se mýlim a že tam ta očekávání byla úplně jiná. Takto hladný človek je určite agresívnejší, ale nemyslím si, že toto je primárny dôvod. Určite mu to nepomáha, že sa mu podarilo ešte významne zabrzdiť ekonomiku a už teda nebola veľmi rýchla ani predtým. Ale ja si nemyslím, lebo my často podceňujeme ako keby voličov rôznych populistov a takýchto nejakých wannabe autokratov, že to musia byť nejakí debili, ale to nie sú to debili, veď matematika nepustí, sú to vo veľkej drvivej väčšine, sú to úplne priemerní normálni ľudia. A normálny priemerný človek si za žiadnych okolností nemyslí, že nielen Robert Fico, že Igor Matovič nejakým spôsobom zlepší jeho život, že on bude žiť blahobytnejšie a vo väčších istotách a stabilite. Toto sú voľby, kde ten volič očakáva, že aspoň pokazí životy tých ostatných, ktorých on nenávidí. A to je
to je ten sľub, ktorý Robert Fico dostatočne dôsledne neplní. A samozrejme sú tam podľa mňa odvážnejší politici jeho razenia, ktorí ho radi naplnia, keď dostanú príležitosť. Sú to jeho spolustraníci, nebo sú to aktéři z iných politických stran? Jeho spolustraníci sú úplne, že to nie je ani 5. liga, to sú... No tak třeba Luboš Blaha. Ktorého odpratali do Europarlamentu, odtedy skoro ako keby neexistoval. Netuším prečo, ale je to tak. Z Bruselu sa veľmi ťažko kričí na Slovensko. To si svojho času myslel aj Richard Sulík, ale jeho bolo aspoň trochu počuť. Ten Ľuboš Blaha možno niekde na svojom telegrame, ale nových voličov takto nezíska. A ja si myslím, že sa treba pozerať po iných stranách ako Republika. Plus tam niekde môžu byť ľudia, ktorých dnes nevieme, že existujú. Ktorí sa ešte môžu vynoriť s nejakou veľmi agresívnou agendou, ktorí budú na plnú hubu hovoriť, že poďme prejsť z Európskej únie, poďme prejsť z NATO, poďme do toho Ruska. Ale aj Robert Fico už načína túto tému. A to je od prvého okamihu jasné, že jeho ambíciou bude Slovensko naozaj vyviesť von z euroatlantických štruktúr a nejakým spôsobom sa pridať na stranu Ruska. Hrajú proti nemu niektoré faktory, ako napríklad to, že tá Ukrajina nie je padnúť. Lebo keby padla, Robert Fico má všetky problémy vyriešené z večera do rána. A ze Slovenska je guberné. Áno. Každopádně, já jsem se chtěl zeptat, vy říkáte, že jako nepotrestal ty předchozí dostatečně a že mu to teďka mají jeho voliči za zlý. To je něco, co mě se vlastně docela těžko na to naskakuje u jako představy běžného voliče, jak jsme si řekli, tak běžný volič Smeru je poměrně jako běžný člověk, skoro bych řekl. A třeba v českých volbách se podle mě ukázalo, že tady se hodně čekalo, že na nějakou jako rétoriku opouštění euroatlantických struktur nebo přimknutí se k Rusku, že si tady na tom jako některé politické strany, hlavně jako Stačilo a SPD, udělají kariéru a vyšvihne je to nahoru. A nakonec se ukázalo, že to bylo zřejmě dost kontraproduktivní, tady to jako spojování s Ruskem a že to ti voliči ve skutečnosti nechtěli. My, když se díváme na Slovensko, a myslím zvlášť z Česka, když se díváme často na Slovensko, tak jsme takový, to jsou rusofil vedle rusofila. Já si úplně nemyslím, že je to až taková pravda. A přijde mi, nemůže právě jako i tady tohle, vlastně to naskakování Fica na to, že tady je nějaká gruzínská tajná jednotka, která tady má uspořádat Majdan, gruzínsko-ukrajinská a tak. A ta retorika, která už fakt vypadá skoro putinsky, tak není tohle to, co mu ve skutečnosti, jako přestože si myslíme, že ten jeho elektorát je vlastně skoro proruský, tak není ta skutečnost taková, že i jemu to ubližuje stejně, jako to ublížilo těm stranám v Česku? Myslím si, že nie. Môžeme konečne asi debankovať ten mýtus o dvoch bratských národoch. Česi žili 1000 rokov pod nemeckým kultúrnym vplyvom veľmi silným, to sa niekde prejavilo. Slováci sú kultúrne Maďari, len hovoria iným jazykom. Je to úplne odlišná mentalita, úplne odlišná kultúra, plus na Slovensku to netreba čítať ako rusofíliu. Ono je to, my máme tiež s Rusmi rovnakú historickú skúsenosť. Ono je to špecifická forma rusofóbie spojená s typickou stratégiou prežitia národa na Slovensku. Národa tej populácie, ktorá tam žila a ktorá bola prevažne nevoľnícka poddánska. Ona sa naučila, že moci sa nemôže priečiť. A Robert Fico im vlastne hovorí to, čomu oni spontánne veria a čoho sa najviac obávajú, že nebláznite, vy viete, že Rusi sa nedajú zastaviť. To je ako prírodný živel, to je ako povodeň, ako sa ich chcete postaviť do cesty. Oni prídu. A keď nechcete, aby vás vraždili ako Ukrajincov v Buči, tak sa s nimi musíte kamarátiť. Jasné, oni vás násilnia, to viete, ale nemusia vás kvôli tomu zabiť, aby vás násilnili. A keď si potom poviete, že to bola láska, tak si zachováte aj dôstojnosť. Jako znásilnění ve stylu politicky, tu nezávislost té země a tak. No tak, ako sme to zažívali 40 rokov po druhej svetovej vojne. Čiže to nie je o tom, že tam ľudia Rusov milujú. Ja som vyrastal v tom režime a ja viem, že Rusov sme nemilovali. My sme nimi vlastne pohrdali za to, akí boli primitívni, zaostali, ale zároveň sme sa ich aj báli za to, akí boli násilnícky a brutálni. To je zmes týchto dvoch faktorov a Slováci nikdy nebojovali. Tam Slovensko nevzniklo tak, že
celý ľud povstal a domáhal sa svojho štátu a svojej národnej identity. To vytvorila nejaká úzka elita a potom tej populácii oznámila, že a vy ste teraz Slováci a tu máte svoj štát. A v 93. sa to zopakovalo v ešte šialenejšej podobe, keď dvaja ľudia, Václav Klaus a Vladimír Mečiar, sa dohodli, že rozdelíme republiku, urobili to. Nikto sa nepostavil na odpor, ale my vieme z dobových prieskumov, že to malo na Slovensku podporu asi 5% populácie. A zrazu im povedali, že tu máte, to je teraz váš štát a žite s ním. No čo sa tak asi mohlo pokaziť, že? Já bych možná na to navázala takovou mojí zkušeností, když jsem jezdila asi tak před 2 lety po demonstracích na Slovensku i v Česku, tak mě vlastně jako v něčem mě strašně překvapilo, jak hrozně podobní ti lidé na těch demonstracích jsou. A že vlastně, když jsem se třeba jich ptala na jejich vztah k Rusku nebo tak a i té starší generace třeba jak vzpomíná na Rusko, tak i ty lidé, i ty demonstranti v Česku i na tom Slovensku mi říkali, že na tu ruskou okupaci vlastně vzpomínají dobře. Na Slovensku, kde to bylo ve městě, a teď si nevzpomenu, bývala tam velká sovětská základna, ale nevzpomenu si teď vůbec přesně na ten název. A tak tam vím, že taky mi pán říkal, že se tam ti Rusové vlastně chovali dobře a že když tam byl nějaký problém, tak hnedka ti generálové nebo ti velitelé ty vojáky potrestali. A to samé jsem slyšela potom v Praze, když mi to říkali někteří vlastně. Když tady jezdila T-34 tank. No, že to bylo úplně v pohodě, že to bylo, já nemůžu proti ním říct jediné špatné slovo, tady vlastně byl klid a tak. Možná, kdyby měli tu špatnou zkušenost, tak teďka nejsou na té demonstraci pod sovětskýma vlajkama. Tak mě to vlastně vede k tomu, jestli tomu tak úplně věřím, nebo i tomu, že je mezi námi, mezi Českým a Slovenskem tak velká mentální propast, protože já mám takový trošku občas pocit, když zejména čtu některé svoje české kolegy a poslouchám podcasty, že si tak občas Češi tak trošku honí ego na tom Slovensku a vlastně mají to Slovensko jako nějaké porovnání, na němž si dokazují to, že oni jsou vlastně ty lepší, ti vyspělí, ty Němci. A už jsem se na to trošku vypěstovala alergii, ale vlastně když potom a konec konců Voxpot hodně píše o všech možných ruských vlivech a dezinformacích a když zkrátka pak člověk vidí, jak to je tady a tak má pocit, že dobře, možná je Česko o 10% v té víře těm dezinformacím jako na tom lépe nebo nevíře, ale vlastně nemá s tou takový pocit, že by mezi námi byla tak velká propast. Ja si matne spomínam, že STEM to mal odmerané pred 2 rokmi zhruba a teraz nechcem úplne súkať z brucha čísla, lebo si ich nepamätám, že na 10 miesta, ale v rádoch pro ruský sentiment na Slovensku zhruba 30% a v Česku okolo 5 alebo nejak tak, čiže asi 25% je rozdiel, alebo bol. To samozrejme neznamená, že Česko je za vodou. To sa dá veľmi rýchle zmeniť, rozložiť. Aj na Slovensku, keby dnes Robert Fico povedal, že idem podať žiadosť o vystúpenie z Európskej únie, tak by to politicky neprežil. To je nejaký proces, ktorý musí prebehnúť. Ale on si už vlastne vyrobil kľúč od núdzového východu z Európskej únie tou poslednou zmenou ústavy, kde všetci majú pred očami to ústavné zakotvenie 2 pohlaví, čo je biologická sprostosť, ale dobré. Je to veľmi nepríjemné pre veľké množstvo ľudí, ale nie je to kľúčový problém tej ústavnej zmeny. To bola len medová pasca na kresťansko-demokratické hnutie, lebo tí ľudia v KDH, oni to majú chudáci ako nepodmienený reflex, že im keď zamávate pred očami ľudskými genitáliami, oni okamžite to je reflex, že obidve ruky až po lakte do nich musia vraziť. Nevedia tomu odolať. Neexistuje spôsob, ktorým by tomu vedeli odolať. A Robert Fico to vedel, preto to tam vložil. Jemu šlo v skutočnosti práve o to, že slovenské národné špecifika alebo národné hodnoty sú nadradené medzinárodnému právu, medzinárodným záväzkom, medzinárodným dohodám. A on už to teraz ide skúšať v rôznych súdnych sporoch s Európskou úniou. A tam bude zlomový moment, keď prvýkrát príde nejaký rozsudok buď Európskeho súdu pre ľudské práva alebo Európskeho súdneho dvora a Slovenská republika povie, že ja mám na to kašlem, alebo to je v rozpore s naša ústava nám hovorí, že toto je naša národná identita, čo sa nedá nijak presne definovať, ale toto je v rozpore s našou národnou identitou, my to nebudeme rešpektovať. Na to bude musieť reagovať Európska únia. Skončí to zastavením financovania, pozastavením hlasovacích práv.
to povedie nevyhnutne k ekonomickému kolapsu, pretože Robert Fico nedokáže konsolidovať verejné financie. Už teraz sú verejné financie v tak zlom stave, že ak sa niečo radikálne nezmení, ten štátny rozpočet aj tak v relatívne blízkom časovom horizonte skolabuje. Toto by bolo obrovské urýchlenie, lebo na to začnú reagovať trhy, prestanú Slovensku požičiavať, brutálne sa zvýšia úroky. To je naozaj instantný ekonomický kolaps. A to je situácia, v ktorej Robert Fico bude schopný povedať, že vidíte, tí bruselskí fašisti vás chcú nechať skapať hladom len preto, že si dovolujete mať iný názor. A keď budú tí ľudia aj hladní, tak mu začnú veriť. No a to se bavíme o jaký době zhruba výhledově, protože jedna věc tady byla, že teďka, kdyby přišel Fico s něčím podobným, tak mu to neprojde. Jak dlouho může ode dneška trvat, než by se fakt dostal do toho jako opouštění těch struktur? To sa dá podľa mňa uhrať rádovo v týždňoch alebo v mesiacoch, keď je to naozaj vážna kríza. To sme videli pri covide, ako hlboká kríza, ako rýchlo dokáže naozaj zmeniť hlavy ľudí na nepoznanie. To sa dá uhrať rýchle a hlavne ja si myslím, že on ráta s tým, že pre takú Čínu je 5,5 miliónové Slovensko také, že stredne veľké mestečko. Zachránime snadno. Veľmi ľahko zachránia. Vie, že z Moskvy asi nepríde ani cent, lebo kde by ho vzali. Mají problém udržovať i Podnestří. Ale on bude schopný za istých okolností povedať, že vidíte, tam je riešenie. To je to naša politika na všetky 4 svetové strany. Západ je náš nepriateľ. Oni chcú, aby ste zdochli hladom, ale tu prišiel dobrý ujo Macko Pú z Číny a on vám dá napapať. A zrazu sa to stane veľmi populárnym. No já tam mám ale otázku, my jsme si tady jako z vtipu házeli Slovensko jako ruská gubernie a tak dál, ale co je teda jako v případě, vlastně to bylo zajímavý, jestli doopravdy v hodně Slovácích je tady ten instinkt, Rusko sice nemáme rádi, pohrdáme, ale je to jako voda, která přijde a nezastavíme ji. Ostatně to samý mi říkal Vidlák krátce před volbama, když jsme někde seděli a povídali, tak jsem říkal, hele, teď to musíme zastavit. On říkal, to už jsme dávno prohráli a že jako celá ta jeho argumentace toho stačilo, nebo jako konkrétně Vidláka, vycházela přesně z tady toho, jako nemá smysl se snažit, tím si jenom ubližujeme. To je kočka, kterou držíš za ocas a ona se snaží utéct. To bolí jenom, tam není jako nic lepšího. Ale co je teda jako ta ve Ficově pohledu, nebo v pohledu tady těch Slováků, kteří mají to Rusko za něco, co přijde a smete nás tak jako tak, co je ta vítězná hra? Jako opustit ty západní struktury znamená se tomu vystavit ještě víc tomu nebezpečí? No takto, Ficové záujmy a zámery sú niečo úplne iné ako to, čo mu veria jeho voliči. On má jediný problém a tento problém má spoločný s Viktorom Orbánom, s Andrejom Babišom a s mnohými ďalšími. On nechce skončiť v base. Čiže pre ňoho právny štát je smrteľná hrozba. Tá najväčšia. Je väčšia než čokoľvek iné. Napokon Robert Fico nemôže úplne ani rátať s nejakou veľkorysou láskavosťou Kremľa, pretože on je pre Putina zradca. On po anexii Krymu umožnil reverzný tok plynu na Ukrajinu. Tomu v tom Kremli nikdy neodpustia. Toto bolo jedno z kľúčových strategických rozhodnutí a on vtedy tesne predtým sa snažil byť pekný na obidve strany a potom sa musel rozhodnúť a on pochopil, že peniaze chodia z Bruselu, z tej Moskvy mu nič dobre nepríde. Čiže pridal sa, vtedy sa stal takým tým úplne fanatickým eurooptimistom. Možno si spomeniete, ako že Slovensko musí patriť do tvrdého jadra Európskej únie, tam je jeho miesto a nikde inde nemôže prežiť. Dnes vlastne hovorí pravý opak. To skončilo s střelbou, ne? Do veľkej míry? Nebo nie, to sa skončilo zavraždením Jana Kuciaka. Keď sa vyvalili šialené veci na povrch, začali byť jeho najbližší ľudia trestne stíhaní a on sa zľakol, že by mohol dopadnúť tak ako oni. Já si tady vlastně říkám, jestli tohleta koexistence, kdy tady vlastně na jedné straně Fico mluví ke svému elektorátu a jako opakuje ty fráze o tom, jak tedy je potřeba prostě dělat politiku na všechny 4 světové strany a tedy šíří nějaké konspirace vůči Bruselu a tak, ale z druhé strany vlastně s tím Bruselem celkem v klidu zatím jako koexistuje a to si myslím, že je takový možná stav, který mu vyhovuje, že tam sice mu tam už jako chodí nějaké výčitky, nějaká kritika, ale on zároveň vlastně pokud vím, tak Slovensko zatím v tuto chvíli nečelí žádné pokutě nebo zastavení financí.
Nejaké procesy sú už rozbehnuté, ono to hrozne dlho trvá vždy, kým sa rozhýbu európske štruktúry a samotný proces potom trvá veľmi dlho, čo je za iných ako krízových okolností úplne v poriadku. Ale pozor, to nie sú len frázy, čo on hovorí. On vysiela veľmi jednoznačné odkazy. To je pre mňa taká záhadná vec, že Vladimír Putin konzistentne od nejakého roku 2014 hovorí, že čo sú jeho záujmy a zámery a čo chce urobiť. Nikto ho nikdy nebral vážne. Viktor Orbán dlhodobo konzistentne, úplne otvorene hovorí, že čo sú jeho záujmy. Každý rok sa tam postaví na ten túšváňoš v Rumunsku a povie, čo ide urobiť a nikto ho neberie vážne. A Robert Fico to hovorí úplne otvorene. Ide do Moskvy za Putinom, potom ide do Číny a hovorí o tom, že ideálny model riadenia štátu je Čína a Vietnam, pretože je nemysliteľné, aby sa vláda každé 4 roky musela meniť, lebo potom nestihne nič dokončiť. Teraz na tom popradskom gymnáziu, kam teda nakoniec prišiel, robili to na nejakom okresnom úrade, tuším, či mimo školy, ale otvorene tam hovorí veci, že november 89 bol komunistický puč. On tým myslí, že jeho vlastní straníci zradili a že stačilo vydržať. A spomína Čínu. V 89. aj v Číne prebiehal tento proces. A ako sa skončil? Poslali proti demonštrantom tanky, postrieľali tisíce ľudí a tí komunisti tam vládnu dodnes. A Robert Fico, že vidíte, v Číne to tí komunisti ustáli a pozrite sa, ako je tam dobre. Ja som sa tam rozprával so študentmi, nikto mi nepovedal, že by to bolo zle. No iste, to je prekvapujúce, že v autoritárskom štáte vám nikto nepovie, že sa mu nepáči autoritárska vláda, ale on úplne jasne deklaruje, aký režim chce nainštalovať a aké sú jeho ciele. Nikto ho neberie vážne a ja neviem prečo, lebo Robert Fico nikdy nebol taký autentický a uveriteľný, ako je práve teraz. Toto je naozajstný Robert Fico, veď on začínal naozaj ako komunistický prokurátor, v podstate mladý na prokuratúre, tam si vysníval svoju kariéru cez stranickú linku a jemu sa v 89. roku zosypali pod zadkom všetky jeho sny. A potom to ustál a dnes sa dostáva do situácie, keď ich môže definitívne realizovať. On nikdy nechcel byť demokraticky voleným predsedom vlády, ktorý musí s prepáčením každé 4 roky liesť svojmu voličovi do ryti, aby ho znova zvolil. On chce jednoducho mať tú istotu, že on bude vládnuť, dokedy on bude chcieť, alebo kým nezomrie a všetci budú držať hubu a krok. No, já jsem se tam, jestli můžu, nevím, nakolik okamžitě chceš reagovat, ale vlastně já, když tady to vidím, jakože tady ti lidi, jako je Putin, Orbán, Fico, přesně jako u Putina jsem měl to samý, že jsem lidem hodně dlouho říkal, hele, poslouchejte ho, on to říká všechno. A proto vlastně třeba ten rok 22 pro nás nebyl tolik neočekávaný. Ale já si říkám, že přece tady ti hráči zároveň poslouchají, co říkají ti ostatní. A když vidím vedle sebe Slovensko a Maďarsko, a vždycky si vzpomenu, když jsme byli v jedné vesničce na hraniční na jihu Maďarska, stáli tam s takovým jako hodně ultranacionalistickým starostou u toho hraničního plotu a on říkal, jak je teďka důležitý se Srbskem dohromady bránit tomu přílivu uprchlíků nebo migrantů, nebo z houby, nebo jak on to říkal. A já říkám, no ale teď tam z té druhé strany hranice to si nárokujete, ne? A zvlášť jako vaše strana, to je jako něco, co považujete vlastně, že by mělo být Maďarsko. Říkal, první je potřeba jako zastavit jednu z houbu a pak se budeme věnovat druhému problému. A já si říkám, že Fico přece tohle u Maďarska taky musí vědět, že jako Maďarsko je větší a když se naplní ten ideální svět, kdy jako teda Fico není volený a tak vedle něho není volený Orbán a začne se dost pravděpodobně, teďka jsme byli v Maďarsku zrovna na výročí Trianonu a viděli jsme tam pochodovat kluky v černých košilích v takovým pochodu, který mě hodně připomínal nějaký Hitlerjugend, tak přece Fico ví, že ho pak čeká něco, jako co bude velice nebezpečný jako vůbec pro nějakou územní integritu Slovenska, třeba v takovémhle světě. Ale jeho nezaujíma územná integrita Slovenska. Prečo by mala? Ja mám to šťastie, že ja počúvam Viktora Orbána vo svojom materinskom jazyku, čiže dokonale mu rozumiem. Rozumiem tomu, čo sľubuje Maďarom. On im sľubuje taký ten gulášový fašizmus, ako mali za Kádara gulášový socializmus, že na uliciach bude fašizmus a ty to budeš rešpektovať, ale doma si môžeš robiť, čo chceš, že budeš mať plné brucho. Zároveň im sľubuje obnoviť Uhorské kráľovstvo, nazvime to takto, aspoň do nejakej miery. Ale on si nebude nárokovať celé Slovensko, na čo by mu bolo. On si vezme
a bude si chcieť samozrejme ukrojiť povedzme, že tie územia, ktoré dostali vo viedenskej arbitráži počas druhej svetovej vojny. A ty so to vtedy tým Maďarom tiež dal. Prečo by Fico nedal? Keď ho o to Putin poprosí, dokonca tá arbitráž môže byť pokojne znova vo Viedni. Ale co by potom vlastně byla protože u toho Orbána je ta věc, že on má opravdu velký ten ideologický přesah a je to velký ideolog a vlastně má ty velké vize toho velkého Maďarska, ale co může v tomto ohledu nabídnout Fico, jak by tohleto víceméně prodal, nebo pak tam tedy nevidím jako člověk, který podá sousednímu státu, tak co vlastně by pak byl ten jeho příběh, nebo příběh ty jeho vlády? Medzi Ficom a Orbánom sú priepastné rozdiely a ja si myslím, že Viktor Orbán by z nás vysúdil aj gate pre urážku na cti, keby sme ho spomenuli v jednej vete s Ficom, že oni sú nejakí že rovnocenní partneri, lebo to teda ako fakt nie sú. On im pohrdá? Určite áno. Určite nedám mu to najavo v osobnom kontke, ale so 100% zárukou. Áno, to je pre ňoho presne ten tutajož butatút. On sa z neho musí hrozne smiať, že aký je neambiciózny, ako málo mu stačí. Lebo Viktor Orbán, mne je z duše odporné všetko, čo on chce, čo sú jeho ciele, ale poprvé, keď počúvam jeho analýzu politickej šachovnice, nenachádzam, že priestor na kritiku alebo že mu oponovať. Ja s ním súhlasím. On naozaj veľmi dobre vie identifikovať, kde robíme chyby v Európskej únii, v NATO. Dokáže identifikovať, akú hrozbu predstavuje Rusko alebo Čína. Potom tie akože východiska on má celkom presné a potom tie závery, ktoré si z toho vyvodzuje, sú mne osobne z duše odporné. Ale zároveň on má nejakú víziu. On má víziu nejakej stredoeurópskej ríše s mocenským centrom v Budapešti, buď pod hegemóniou Ruska alebo Číny, lebo jedného dňa aj medzi Čínou a Ruskom dôjde k nejakej kolízii a jemu je v podstate jedno, že kto bude vládca na východe, ale on by tu, tak ako pod jeho záštitou, by si tu prevádzkoval svoju stredoeurópsku ríšu. A dokonca on je veľmi podnetný pre ľudí, ako je Donald Trump a podobne. Že naozaj ten Viktor Orbán vymyslel veľmi dobre fungujúce techniky, ako nainštalovať autoritársky štát v Európskej únii a zostať v nej a vyciciavať z nej peniaze, že viesť vlastne parazitickú existenciu autoritára v Európskej únii. A v tomto on je geniálny. Ale Robert Fico nemá žiadne takéto ciele. On nechce skončiť v base a chce si sedieť na úrade a tam si robiť to, čo takto obvykle robí. A to nie sú žiadne veľké veci. On nemá mocenské ciele. Jeho nezaujíma, že či bude Slovensko na dnešnom pôdorise alebo na pôdorise Nitrianskeho a Banskobystrického kraja. Jemu je to fuk, on chudobný nebude. My jsme měli nedávno ve Fokusu Václava Moravce právě debatu o roli malých a středně velkých evropských států a všichni tam hledali takový to, co teda my jako Česko třeba, nebo tak můžeme tomu světu nabídnout. Tak já jsem říkal, hele, my se na to díváme tady moc liberálně. Ono, jako podívejte se na Maďarsko, ono reálně změnilo myšlení půlky světa vlastně, jako severní polokoule a jakože ten Orbán, ten jeho vývozní artikl není liberální, jak by se nám možná líbilo mnohým, ale je rozhodně hrozně vlivný a to vidíme ostatně jednou za rok při nejmenším v Budapešti, když se tam sjíždí postavy právě tady tý jako kolem maga scény a nějakého revizionismu a tak a je to hrozně velký. Každopádně já jsem jenom chtěla dodat, že Maďaři si určitě na rozdíl od Čechů a Slováků pořád do kolečka neopakují, jak jsou malý, bezvýznamný stát. To je taková naše mantra, kterou tady Ale to je zase něco, co jako já chápu vlastně takhle. Vždycky, když se bavím s někým o Orbánovi a o tom, jak může mít tak velké myšlenky, tak já si myslím, že to, že část populace, kterou považuješ za svoji, zůstala po nějaký dohodě nebo nějaký geopolitický události prostě v zahraničí, tě vede k tomu jako nacionalistického politika, že začneš být kombinatorek. A to se stalo Putinovi ohledně vlastně rozpadu Sovětského svazu nebo Ruského impéria. To se podle mě stalo Maďarsku po Trianonu, protože se přemýšlí, hele, tam je elektorát, tam jsou nějaký sentimenty, které zůstaly v populaci a jak s tím teda budeme hrát.
Já si z toho často dělám srandu, že v Česku my máme o 20% nebo kolik, možná víc, větší území, než vlastně jako historicky by dávalo úplně smysl. Slovensko tady zaznělo, že vzniklo spíš náhodou. Takže jako z mýho pohledu pak jako nutně nemáme tu kombinatoriku toho, jak teda získat ještě větší. V Česku se trošku projevila kolem vtipu o Kaliningradské oblasti. To lidi začali, zvlášť jako mezi vojákama, takový to, my bychom mohli mít Kaliningradskou oblast, to by bylo vtipný. Ale jinak jako proto podle mě nemáme úplně důvod takhle přemýšlet. Základný rozdiel je naozaj to, že Viktor Orbán je talentovaný stratég a Robert Fico je netalentovaný taktik. No ale stejně jako v rámci té slovenské politiky je extrémně vlastně schopný, se dá říct. No on je tam stále kráľ v tej politike, stále je to jediný človek, ktorý tam dokáže udávať nejaké témy a nastavovať naozaj nejaké že veľké spoločenské témy. To je dané tým, že Robert Fico je to najlepšie, čo dokázalo Slovensko v segmente politiky vygenerovať. A vidíte tam někde třeba i, vím, že to je asi taková hodně těžká otázka, ale třeba v řadách té opozice nějakou rýsující se tvář, která by měla naději, nevím, neříkám se sadit Roberta Fica, ale někdo takový, kdo by měl jako ambice se posunout někam výš, protože když třeba se podíváme dnes na Michala Šimečka, tak je to člověk taky o řády desítek let mladší než Robert Fico, takže ještě určitě se nějakým způsobem někam vyvine, ale je to například, že on je vlastně takový ten představitel té opozice, je to podle vás člověk, který se mu může jako osobnostně politicky vyrovnat? Nemyslím si. Rád sa nechám prekvapiť a usvedčiť z toho, že sa mýlim. Nemyslím si, že Michal Šimečka má nejaký politický talent, že hoci aj slabý nemá, očividne. A potom ešte poďme si definovať, že čo je opozícia. Ako taká, že reálna opozícia, lebo dobre, sú nejakí politici, ktorí zostali v opozícii, pretože nevstúpili s Robertom Ficom do koalície, lebo on nechcel, oni nechceli, nejak sa to inak zvrtlo, ale kresťansko-demokratické hnutie, ktoré s ním schvaľovalo ústavu, v tomto je Robert Fico kráľ, že on má úplne krehkú, labilnú väčšinu, malilinkú väčšinu v parlamente, kde na každom jednom hlase záleží a on dokáže zmeniť ústavu. To sa naozaj nepodarí hocikomu. Ale to je preto, lebo KDH to nie je Ficová opozícia, to je jeho konkurencia. Igor Matovič to nie je Ficová opozícia, to je jeho konkurencia. Igor Matovič by tiež rád vládol autokratickými metódami, len on žije natoľko mimo reálneho fyzického vesmíru a je tak strašne neschopný, že on je taký mozgotrisk spektakulárnych nápadov a ktorýkoľvek nápad mu vybuble z hlavy sa musí okamžite realizovať, ale ako týmto spôsobom sa dá štát iba zlikvidovať, neriadiť. Potom tam máme SAS, ktorá sa ešte dostávala do parlamentu s Richardom Sulíkom. To sa nedá nazvať ani prodemokratickou stranou, ani Ficovou opozíciou, teda Richard Sulík ako taký. A OK, teraz sa ho zbavili. Otázka je, že koľkí ľudia budú voliť SAS bez Sulíka a že koľkí ľudia nebudú voliť SAS zo Sulíka, keď im ten Sulík začne robiť zle. A keď chceme vedieť, čo je zhruba myšlienkový svet Richarda Sulíka, tak treba počúvať jeho syna Filipa, ktorý by chcel byť... Tak keď si objednáte Andrewa Tatea z Vyšu, tak vám príde Filip Sulík. Nepotkali oni sa? Myslím, že áno, že majú nejakú spoločnú fotku, ale to je naozaj to je len, že chlapci z vidieka fanklub prišli a vypýtali si podpis na tričko. Ale ten Richard Sulík má veľmi podobné videnie sveta, čiže jeho tiež nemôžeme považovať úplne za opozíciu. Tá SAS bez neho so zažmúrenými očami povedzme, že v niečom opozíciou Roberta Fica je. A potom je tam to progresívne Slovensko, ktoré je jednoznačne opozíciou Roberta Fica. Ale schopnosti politické sú tam tristné, spôsob riadenia strany, keď má človek informácie znútra, neveští to nič dobré. Ja som presvedčený o tom, že keby sa nejakým zázrakom progresívne Slovensko dostalo do tej pozície, že by mohlo zostaviť vládu, tak tá vláda neprežije prvý rok svojho funkčného obdobia a potom sa vráti
nie nutne Robert Fico, niekto ako Robert Fico, takže bude mať samú ústavnú väčšinu. Zároveň, nebo povídej. No já jsem se vlastně chtěla zeptat, nebo spíš vlastně tady mi to navedlo na otázku, že v tom progresivním Slovensku, když se na tu stranu podíváme, tak vlastně tam je podle mě největší problém, že je tam velká absence silných politických tváří, protože já jsem se s některými těmi zástupci bavila, ať to byla Lucia Plaváková i Michal Šimečka, tak oni jsou velmi názorově takový, jako, jak to říct, jako liberální, proevropští, ale je to taková, jak bych to řekla, nepůsobí to tak přesvědčivě, že jsou to lidé, kteří nejsou podle mě schopní strhnout davy. Sú šialene elitársky a opakujú bezobsažné frázy, ktorými nikoho nestrhnú. To, že mám naučené nejaké floskuly, nebude nikdy fungovať, ako nejde to z nich, fakt nie. A tá strana ani dovnútra nie je riadená úplne demokratickými metódami, ako aj tam bežní straníci držia hubu a krok, alebo odchádzajú. Plus tam vidieť, že ako veľmi sú netalentovaní v politike. Oni si zobrali do strany Jaroslava Spišiaka, a to je chyba nás, novinárov. A teraz jednu, dajme tomu, že ja som ho až tak neobdivoval, ani keď bol policajným prezidentom, ale ja si myslím, že poznáte tie vtipy o policajtoch, oni boli za sociku veľmi populárne, tak všetky sú o Jaroslavovi Spišiakovi. Okrem toho Jaroslav Spišiak pracoval potom, čo odišiel z polície pre Slovnaft, pre Oskara Világiho, čo je Orbánov človek. Nemôžete pracovať pre Világiho a žiť v tom hodnotovom svete, ktorý má akože reprezentovať progresívne Slovensko. Oni si ho tam vzali ako experta na vnútro a teraz, keď sa zrodila tá kriedová revolúcia, keď prišli tí policajti po mladého študenta na gymnázium a odviedli ho z vyučovania za to, že napísal kriedou na chodník, keď tam mal prísť Robert Fico, budem musieť byť vulgárny, ale teda citujem, čo tam napísal, že položil otázku, ako chutí Putinov kokot. Dobre, slovenčinárka mu mohla vysvetliť, že na toto máme aj iné výrazy ako penis, vták, čokoľvek, ale stalo sa. Každopádne, toto je v najhoršom prípade priestupok. V najhoršom. Ak vôbec, tak je to priestupok, ale dážď to zmije, bedrovody to zmije, že nič nepoškodil, nič nezničil. A jeho policajti odviedli z vyučovania, čo je podľa mňa, že šialené. To si predvolám pri najhoršom na podanie vysvetlenia, ale nemôžem ho odviesť zo školy. Neexistuje. Podľa mňa je to protiprávne. A Jaroslav Spišiak ako expert progresívneho Slovenska na vnútro 10 dní pred zrušenými oslavami 17. novembra, na ktoré aj jeho strana organizuje zhromaždenia a protesty, sa zastane policajtov, že čo mali chudáci robiť, no však keď ich zavolali, tak museli prísť. No veď áno, museli prísť a mohli povedať, že čo vám všetkým drbe. Toto je nápis kriedov na chodníku, choďte do háje, keď chcete, tak napíšte nejaký podnet a my to hodíme na prístupkové konanie. Ale ani mi nejde vecne o to, že namiesto toho, aby sa zastal študenta, zastal sa policajtov, ale politicky jemu táto súčasná moc mu vyrobí najlepšiu pozvánku na protesty na 17. november, ktorú keby všetci v progresívnom Slovensku, že by im z večera na ráno dvojnásobne stúpli schopnosti a tvrdo by na tom pracovali v tíme 2 roky, tak toto nedokážu vyrobiť. A príde Spišiak a povie, že nič sa nestalo. Je to v pohode, kašlite na to. A táto strana má ambíciu vládnuť? No, pro mě tam je vždycky otázka, jako když se bavíme o té opozici v současném světě, tak dost často to je právě jako nějaký jako nacionalističtější, v současné střední Evropě nějaký jako nacionalističtější politik, populističtější protiliberální opozici. Pro mě tam je vždycky otázka, jestli jako ta myšlenka té liberální opozice, protože teď vidíme v Maďarsku, že Orbána vyzývá někdo, kdo jako ideově vlastně není až tak daleko, že je to vlastně, že se ukázalo, že ta poptávka po tady tom typu jako té opozice z posledních 30 let vlastně možná vymizela. Pro mě si pak kladu občas otázku, co by byla teda ta opoziční myšlenka na Slovensku, kdyby to nemělo být to progresivní Slovensko, což je vlastně jsme slušní, jsme liberální, dodržujeme zákony, tak jako jaká myšlenka by vlastně v současné době vůbec mohla v slovenském kontextu
vyzvat Fica. A jestli z progresivné Slovensko nedojíždí ani ne na tom, že nemají talentovaný politiky, ale že mají myšlenku, která prostě netáhne davy. Takto, nie som politický marketér, ani by som ním nechcel byť, ale práve politických marketérov vidím ako jeden z koreňov zlyhávania politiky a na tom progresívnom Slovensku je to krásne vidieť, že to bolo z počiatku také celkom taká autentická strana, hnutie, ktoré pracovalo s ľuďmi v regiónoch, na vidieku, pomáhali takým tým lokálnym influencerom s nejakými, že bardzo aj drobnými projektmi a to im vygenerovalo Zuzanu Čaputovú. Že boli uveriteľní v tom, čo robili. Že nebol dôraz na tom, že nejaké liberálne ideológie, ale že chceme vám zlepšiť život, keď to veľmi zjednoduším. Ja som vždy vysvetľoval, že typický volič progresívneho Slovenska je človek, ktorý na jar sadne do auta, ide do nejakého takého toho nákupného centra záhradkárskeho, nakúpi sadeničky za vlastné peniaze a vysadí ich doma pri paneláku, aby tam bolo niečo pekné. A s týmto oni pracovali, s touto mentalitou, s týmto mindsetom. Potom vlastne po vražde Jana Kuciaka oni nadobudli pocit, že je to teraz alebo nikdy, že oni musia nutne prevziať kontrolu, lebo inak sa to tu všetko zrúti a Slovensko skončilo. A odišli od reálneho obsahu k bohapustému, vyprázdnenému, tupému politickému marketingu, ktorého sa držia dodnes. Že oni by chceli predávať krásne fľaše s nádhernými nálepkami, prázdne. A ešte tie fľaše aj nie sú veľmi vydarené a tie nálepky moc nefungujú, tie etikety sú hnusné, nevydarené. A ešte im do tých fľaš aj nateká konský moč a ľudia si stále viac uvedomujú, že keď si tie fľaše kúpia, tak to budú musieť vypiť. Čiže oni majú momentálne pomerne vysoké preferencie, lebo človek, ktorý naozaj hľadá autentickú opozíciu, nemá ten hlas komu inému hodiť, ale to neznamená, že tam je 20% ľudí, ktorí si naozaj predstavujú, že toto je to, čo ja chcem. Já bych možná, mě tady napadá, že když jsem se třeba bavila se zástupci tohoto hnutí, tak mně přišlo, že oni vlastně byli dost jakoby, žili v zkrátka úplně jiném světě, než žije 90% populace Slovenska. A teď to nemyslím nějak, že by Slovensko bylo zaostalé nebo vůči Bratislavě, to ne, ale že ty jejich, já jsem z toho nabyla takový dojem, že ty myšlenky toho progresivního Slovenska by byly progresivní i na Česko totiž. A když jsem to vlastně, a nedovedla jsem si vůbec představit, jak by něco takového, což si myslím, že by bylo opravdu progresivní pro Česko, by se za stávajících okolností dalo vlastně prosadit na Slovensku. A že oni vlastně s tímhletím neumějí tolik pracovat, že neumějí se přizpůsobit víc tomu, ale v tomhletom jako těm potřebám toho obyčejného človeka. Keby sa o nich dalo povedať aspoň to, lebo to závisí od toho, že s ktorými z nich ste sa rozprávali, lebo sú tam takí, ktorí sú naozaj že ideologicky presvedčení a ja som síce skôr konzervatívny ako liberálny, ale určite mám bližšie k najliberálnejším členom progresívneho Slovenska ako ku komukoľvek, kto sa zaštiťuje na Slovensku nálepkou konzervativizmu, v skutočnosti je neofašista. Ale väčšina tej strany, to je vyslovene, to je marketingová strana, ktorú riadia marketéri. Ako naozaj v pozadí tej strany rozhodujú marketéri, marketingovo, ktorých vôbec nezaujíma obsah, ich naozaj zaujíma iba marketing a reklama, nerozumejú obsahu, ani ich autenticky nezaujíma podľa mňa. A to je potom presne, že Ivan Korčok, že pardon, ale akože on je v čom liberálny? Jaroslav Spišiak je v čom liberálny. A majú tam veľa takýchto tvári. Že to sú vlastne ľudia, ktorí by sa mali sami združiť do nejakej príčetnej konzervatívnej strany, ale takej tej normálnej, štandardnej európskej konzervatívnej strany, ktorá určite jej agendou nebude, že ja neviem, že nemôžeme mať registrované partnerstva osôb rovnakého pohlavia, lebo na tom nič konzervatívne nie je. Práve naopak, ako konzervatívec nelezie cudzým ľuďom do spálne a nezaujíma ho to. Môžete mať všetci rovnaké práva a dodržiavajte zákony, to je konzervativizmus. Čiže oni si ako keby vyberajú nejaké tváre, o ktorých si myslia, že im prinesú nejaké hlasy a podľa mňa nechápu ani takú tú základnú poučku, že veľa ľudí, napríklad neexistuje
policajt, ktorý by mohol dať hlas tomu progresívnemu Slovensku, nie preto, lebo je liberálne, ale povedzme, že práve preto, lebo tam majú toho Spišiaka. Ktoré nenájdete na Slovensku živého policajta súčasného alebo bývalého, ktorý by dal hlas v strane, v ktorej bude on. A bez ohľadu na to, či to je čistý policajt, špinavý policajt, ľavý, čestný, nie, ako naozaj. A to len vyťahujem ako jeden príklad, lebo nie som na ňo nejak akože fixovaný. Len je to také, že veľmi populárne a známe meno na Slovensku. Ale aj ten Ivan Korčok, akože on ako bude oslovovať takých tých naozajstných liberálov? Oni sa už rozkročili tak strašne široko, že o chvíľku prásknú. A hlavne, keď začnú vládnuť, ako budú chcieť naplniť očakávania všetkých? Lebo progresívne Slovensko je presne marketingová strana, do ktorej si každý môže naprojektovať svoje vlastné predstavy a on si myslí, že tie jeho predstavy bude presadzovať. Ale nebude, lebo to sa nedá, lebo to si strmhlavo odporuje. Já myslím, že my budeme muset udělat nějakou encyklopedii slovenské politiky, protože zaznělo hodně jmen, který nejsou v Česku úplně všeobecně známý. Každopádně nám se pomalu naplňuje čas. Poslední velice krátká otázka, kterou mám. Dá se teda v blízké době čekat na Slovensku nějaký vývoj, který tu zemi posune, promění, který by stálo za to fakt sledovat? Ja si myslím, že určite áno, len je dnes veľmi ťažké predpovedať, že ktorým smerom ju to posunie. Takže se to může buď vykývnout víc v tom ficovském směru, nebo proti němu. No, predpovedať je ťažké a úplne najťažšie sa predpoveda budúcnosť. Môže sa stať niečo, čo naozaj toho Fica vyhodí zo sedla. Vrátanie jeho vlastného zdravotného stavu, neschopnosti jeho najbližších ľudí, nejaká ďalšia kriedová udalosť, niečo nepredvídateľne stupidné, čo zrazu vyburcuje obrovskú masu ľudí. Ale zároveň napríklad sa môže Robert Fico jedného dňa odhodlať, že ja už na to kašľam, ako to vyzerám a urobím to tak, ako to odo mňa ten môj elektorát očakáva a začnem používať ešte hrubšie metódy ako doteraz. To sa nedá predvídať, lebo to podľa mňa dnes ani on sám nevie. On nikdy neprekypoval odvahou a vďaka ti za to, milý vesmír, že nie je odvážnejší, lebo on nemá čas variť žabu ako Viktor Orbán, ktorý ju varil 10 rokov. On mal lebo jeho cieľom je naozaj odinštalovať demokraciu a nahradiť ju nejakým iným režimom. Ak to chcel urobiť, mal to urobiť v prvom roku vládnutia a potom by mal 3 roky na to, aby to etabloval ako novú normu a konsolidoval. Keby to stihol do polovice funkčného obdobia, ešte by mal dobré šance. Ale on už to prešvihol a už to pre neho bude ťažké. Tak výhledy nevypadají zas tak strašně, každopádně my musíme končit a snad se k téhle debatě a ještě někdy vrátíme třeba, až bude něco z tady těchto předvídaných událostí v plným varu. Díky moc, že jste přijal pozvání do našeho redakčního podcastu Krize a díky všem, kteří tu byli s námi skrze YouTube nebo podcast. Ještě jednou opakuji, když vstoupíte do Voxpod klubu, bude ještě víc podcastů, ještě kvalitnější články a Voxpod bude celkově vzkvétat. Díky moc a loučím se až do dalšího dílu.